Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na Amix Patriot Bikini Fitness Campe a vedľa mňa stojí jedna z účastníčok. Ahoj, ako sa voláš? Ahoj, tak som Maruška Bariová. Maruška, čo hovoríš na kemp, páčilo sa ti? Tak za seba môžem povedať, že ja som nadmieru spokojná, veľmi sa mi páčil a uvítam každú jednu takúto akciu. Pre mňa to bol veľký prínos. Ak by si mala niečo vypichnúť konkrétne, čo sa ti na tom kempe páčilo, čo by to bolo? Vlastne prístup vás všetkých, ktorí ste nás naučili strašne toho veľa. V podstate na tomto kempe som prišla na to, kde mám nedostatky, v čom by som sa mala ešte zlepšiť, čo by som mala na sebe upraviť, takže všetko pozitívne. A čo darčeky od našich skvelých partnerov, za ktoré mimochodom ďakujeme? Tak ja tiež chcem veľmi poďakovať. Darčeky, mne sa prvýkrát niečo také stalo, že v podstate tak strašne veľa darčekov, ktoré vidieť, že ľudia podporujú tento šport a že je strašne veľa ľudí, ktorí nám fandia. Takže hovorím, druhé Vianoce, naozaj. Super, Maruška, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Budeme ti držať palce v súťažnej kariére a dúfam, že sa ešte uvidíme na ďalšom kempe. Ďakujem aj ja, bola by som veľmi rada. Ahoj, predstav sa, kto si. Ahoj, volám sa Simona Hostačná, som z Prievidze. Simona, čo vravíš na kemp? Veľmi sa mi páčilo, konečne som bola donútená normálne pozovať a konečne som sa tomu naučila. A všetko bolo dobré, stráva, program sa mi ľúbil. Náročný, ale pohodový. Takže dalo sa to zvládnuť z tých cien, z tých doplnkov, výživy, oblečenia, zo všetkého. Čo si dostala, čo sa ti najviac páčilo? Určite veľmi leginy potešili, lebo som taká maniačka do legín, tak tým som sa veľmi potešila. Samozrejme aj proteínu a doplnkom. V súťaži si skončila ktoré? Krásne tretie miesto som mala. Tešíš sa? Veľmi a určite využijem tú poukážku na niečo od salút. OK, prídeš ešte na kemp? No, ak bude, tak určite sa zastavím. Díky, Simonka. Toto bola Simona Hostačná. Ďakujem za rozhovor. Čau. Ďakujem. Ahojte. Ahoj, kto si? Predstav sa. Ahoj, volám sa Aneta. Prišla som sem až z Trenčianskeho kraja. Aneta aká? Aneta Pavlova. Aneta Pavlova, ako sa ti páčil kemp? Tak skonštatujem, že priebeh celého kempu bol fantastický, odnesiem si odtiaľto kopec zážitkov, spoznala som tu úžasných ľudí, takisto som sa tu spoznala s profesionálnymi bikini fitnesskami, za čo som nesmierne vďačná. Ako sa ti páčila tá improvizovaná súťaž, ktorú sme mali včera večer? No, môžem zhodnotiť, že súťaž bola výborná, všetko bolo zorganizované perfektne. Takisto pre kočky, ktoré ešte nikdy nesúťažili, bol to, myslím, skvelá motivácia, taký odrazový mostík. Zistili si, v čom sú dobré, v čom sa treba samozrejme ďalej zlepšiť. Čiže veľmi pozitívne. Čo všetky tie prezenty od našich partnerov, páčili sa ti? No, samozrejme, jednoznačne. Veľmi bohatá nádielka darčekov, naozaj. Sponzori, perfektné od Amixu, od Salut, od Promin, od Nebie, od novej značky Yamamoto, ak som sa správne vyjadrila. Veľmi správne. Takže super, teším sa. Aj my sa tešíme, prídeš na ďalší kemp? No jednoznačne, ak bude, budem sledovať vašu stránku a určite sa zúčastním. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ahojte. Toto bola Aneta Pavlová. Čaute. Ahoj, kto si? Predstav sa. Ahojte, zdravím všetkých. Moje meno je Veronika Fidlerová a pochádzam z okolia Piešťan z Vrbového. Veronika, na teba musím prezradiť, že včera si vyhrala súťaž. Áno, prvé miesto som vyhrala. Takže tešíš sa? Veľmi sa teším. Čo hovoríš na cenu? Týmto by som chcela poďakovať hlavne Miške Salut, že vôbec nám poskytla takéto poukazy finančné na plavky, alebo či už letné, alebo súťažné. Je veľmi zlatá aj práca, je super a veľmi si to vážim. A ešte o to, že som to mohla vyhrať, tak je to proste je to super. Čo sa ti na kempe najviac páčilo? Ktorá časť ťa najviac zaujala?
Určite lekcie pozingu. Ten pozing je fakt sám o sebe veľmi náročný a o to, ako je náročný, tak je aj dôležitý. A myslím, že je super, že sme si mohli vyskúšať, že si nás to vlastne aj ty učila, aby sme to vedeli, aby sme sa vedeli pekne odprezentovať, lebo je to proste fakt podstatné, takže asi ten pozing mi najviac dal. Dobre, prišla by si znova na kemp? No keby sa organizoval, určite by som prišla, ale nechala by som priestor dievčatám, ktoré váhali, chceli prísť a neprišli, takže určite aj bábam začiatočníčkam ostatným by som nechala priestor, keďže som to už absolvovala. OK, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a držím palce v súťaži. Ja ďakujem tiež veľmi pekne všetkým. Ahojte. Takže ahoj, kto si, predstav sa nám. Som Zuzana Schneiderová, som zo Žiliny a súťažím v kategórii Bikini Fitness. Ako sa ti páčil tento kemp? Povedz nám. Na tomto kempe bolo super. Veľa som sa tu naučila, hlavne z oblasti pozovania, niečo o stráve, tréningoch a príprave na súťaž. A dostali sme krásne darčeky od sponzorov, za ktoré ďakujem. Takže keby sme ešte robili takýto druhý kemp, prišla by si ešte znova? Určite áno. Tak sa možno ešte uvidíme. Takže ahoj, kto si, predstav sa nám? Som Barbora Vosadková a som z Malaciek. Ako sa ti páčil tento kemp? Kemp sa mi veľmi páčil, celkovo sa mi páčila tá myšlienka, že vlastne začínajúce bikini fitnessky mali tú možnosť, tak to si všetko vyskúšať, aj tá súťaž, aby sme vedeli potom, keď prídeme na tú vlastne prvú súťaž našu, čo máme robiť, ako to bude prebiehať. Takže si sa určite aj niečo nové naučila. Áno, veľmi veľa som sa naučila, naučili sme sa pozvať, vlastne povedali nám naše chyby, bola tu, ale mi sa mi páčilo, že bola tá kritika a vieme, aké sú naše chyby a ako ich môžeme zlepšiť. A keby sme ešte robili takýto kemp, prišla by si ešte druhýkrát? Určite by som prišla, veľmi rada. Tak my ťa radi uvidíme, maj sa pekne, ahoj. Ďakujem, ahojte. Takže ahoj, kto si, predstav sa nám. Volám sa Alexandra Talačová a chcela by som tohto roku skúsiť svoju prvú súťaž. Prvú súťaž v kategórii bikini fitness? No možno. Možno? Alebo body, ako pôjde. Áno, my si pamätáme teda, že včera sme rozoberali, že máš pravdepodobne predispozície na kategóriu body fitness a že by sme ti radili možno súťažiť v kategórii body fitness, takže si to zvážila. No tak budem nad tým premýšľať, už keď to poviete vy ako profesionáli. Určite áno, určite áno. Ako sa ti páčil kemp? Tak bolo to úžasné, naučili sme sa veľa nových vecí a bol to krásny zážitok. Super, takže prišla by si ešte znova za nami? Samozrejme, budem sa na to tešiť. Tak aj my sa budeme tešiť, maj sa pekne, ahoj a držíme palce. Ďakujem, ahojte. Takže ahoj, kto si, predstav sa nám. Ahoj, ja som Kristýna Bražinová, som z Dolného Kubína. Kristýnka, ako sa ti páčil tento kemp? Ja som bola veľmi spokojná, splnil všetky moje očakávania a čo sa týka najmä tej prezentácie a toho celkového prejavu na pódiu. Áno, videli sme to včera, že sa ti veľmi dobre darilo, posúvala si sa v podstate zo dňa na deň. Keby sme takýto kemp robili ešte znova, prišla by si? Určite by som sa zúčastnila, určite áno. Kristýnka, chystáš sa tento rok súťažiť? Chcela by som, ale uvidíme ešte. Tak ak pôjdeš, tak ti budeme držať palce, radi ťa znova uvidíme, maj sa pekne, ahoj. Pekne, ahojte. Takže ahoj, kto si, povedz nám svoje meno. Ahoj, volám sa Zuzana Habarková. Pochádzaš? Pochádzam z Popradu. Zuzka, ako sa ti páčil tento kemp? Kemp sa mi veľmi páčil, som šťastná, že som tu mohla byť. Najviac asi mi pomohli tie hodiny pozovania. Za to som veľmi vďačná, pretože naučila som sa, ako mám správne pozovať, v ktorej poze vyzerám dobre, v ktorej nie. A neviem si predstaviť, ako by som to sama zvládla. Určite, takže si sa posunula trošku v tomto dopredu. Áno, určite. Keby robíme ešte takýto kemp znova, prišla by si za nami? Áno, prišla by som jednoznačne, neváhala by som. Zuzka, chystáš sa súťažiť túto sezónu? Chcela by som to skúsiť. Tak ti budeme držať palce, ak sa rozhodneš súťažiť a radi ťa znova uvidíme medzi nami. Ďakujem a ja vás rada uvidím. Maj sa pekne, ahoj. Ďakujem pekne, ahoj. Ahoj, ako sa voláš? Povedz na svoje meno. Volám sa Kristýna Harmanešová. Kika, pochádzaš odkiaľ? Zo Sniny.
Kika, ako sa ti páčil tento kemp? Tento kemp sa mi veľmi páčil. Zistila som toho veľa o sebe, o súťažení, o prezentácii. Keďže som ešte nesúťažila, tak je to veľký krok vpred pre mňa. Takže určite si sa naučila kopec nového. Áno, áno, veľa som sa toho naučila. Chystáš sa tento rok súťažiť? Neviem, či tento rok, keďže som zistila aj svoje negatívne stránky, tak možno až na ďalší rok uvidím, ako to pôjde. A keby robíme takýto kemp znova, prišla by si za nami? Určite áno, pretože to bolo veľmi obohacujúce. Kika, dobre, ak sa rozhodneš súťažiť, tak ti budeme určite držať palce a radi ťa medzi nami uvidíme znova. Maj sa pekne, ahoj. Ďakujem pekne, majte sa. Ahoj, ako sa voláš? Ahoj, volám sa Oli. Oli, odkiaľ pochádzaš? Som z Bardejova. Oli, ako sa ti páčil tento kemp? Páčilo sa mi to super. Si myslím, že to by mala byť povinná jazda pre tie dievčatá, ktoré chcú súťažiť, pretože jedine tu si to dokážu reálne nejako, alebo sa priblížiť takej tej reálnej súťaži. Takže si sa trošku posunula. Určite som sa tu dozvedela veľa vecí, ktoré sa napríklad nedozvieš ani na internete. Hej, proste také pikošky. Ťažko to nejako to teraz analyzovať, že čo konkrétne, ale určite to človeku dá niečo do toho. Aj možno sa pozerá na to trošku inými očami. Oli, chystáš sa súťažiť tento rok? Súťažiť sa nechystám, ale chcela by som niekedy. A pamätám si dobre, že v kategórii možno Bikini Masters? Určite Masters, hej, pretože mám vyšší vek. Olinka vyzerá veľmi dobre. Ďakujem. Oli, keby robíme ešte jeden takýto kemp, prišla by si? Určite by som prišla a určite by som to odporučila ostatným dievčatám a hlavne by som povzbudila dievčatá, ktoré sú aj staršie. Nech začnú cvičiť a nech sa toho neboja, pretože dá sa to v každom veku a za každých okolností. A netreba to robiť pre súťaž. Určite to netreba robiť kvôli súťaženiu a snažiť sa byť nejakou hviezdou. Treba to robiť pre seba, pre svoje zdravie. A nenechať to zájsť tak, že by to zdravie bolo nejak narušené a že by to bolo nejaké trápenie pre človeka. Má to byť radosť. Oli, pekne si to povedala. Či už budeš súťažiť alebo nie, určite ti budeme držať palce a radi ťa uvidíme medzi nami znova. Ďakujem, bolo príjemné tu byť. Ďakujem pekne. Ďakujeme, ahoj. Ahoj, kto si, predstav sa nám? Ahoj, ja som Tymea Kanašová. Tymeka, odkiaľ si? Z Bardejova. Ako sa ti páčil tento kemp? Super to bolo, veľa cenných informácií, sranda to bola hlavne a také bližšie, také vlastne informácie zo zakulisia, by som povedala. Takže si sa naučila niečo nové určite. Určite to niečo človeku dá. Tymeka, chystáš sa súťažiť tento rok? Túto sezónu asi nie, mám čo ešte doľaďovať si myslím, ale nevylučujem, že niekedy sa ešte postavím na pódium. Tak ti budeme určite držať palce, ak sa postavíš. A keby robíme ešte takýto kemp, prišla by si za nami znova? Myslím, že áno. Tak ťa radi uvidíme. Maj sa pekne, ahoj. Ahoj. Ahoj, môžeš sa spýtať na meno? Ahoj, volám sa Viktória Kerekešová. A odkud si k nám prijela? Pochádzam z Krásnej Hôrky, okolie Rožňava. Chtela som sa zeptat. Jak sa ti líbilo u nás na kempu? No, páčilo sa mi veľmi, som spokojná so všetkým, naučila som sa toho veľa, zistila som, že aké mám nedostatky. A splnil ten kemp, co si očakávala od neho? No, áno. A chtela som sa zeptat, chystáš sa letos na súťaž? Tento rok ešte nie, ale chcela by som ešte zdokonaliť svoje nedostatky, no a možno na jar budúci rok. A kdyby sme pořádali ešte jednou tento kemp, přijela by si za náma ráda? No jasné, určite, aj by som to odporúčila mladým dievčatám. Super, takže ďakujem moc krát a snad sa príšte uvidíme. No dúfam, ďakujem aj ja. Ahoj. Ahoj, môžu sa zeptat na jméno? Ahoj, som Nikola Ivanková. A odkud si k nám přijela? Som z okresu Prešova. Chtěla jsem se zeptat, líbilo se ti u nás na kempu, přinesl ti něco, co si od něho očekávala? Ano, určitě, veľa nových informací jsem se tu dozvěděla, spoznala nové kamarádky a veľa darčeků jsme dostali. A naučila ses něco, co si do té doby neuměla, jakože pozování, co ti nejvíc zaujalo na tomhle tom kempu? Nejvíc asi to pozování, s tím máme největší problém, takže... Příště, kdyby jsme pořádali, což se bude pořádat, přijela by si zase znova naučit se něco nového, máš pocit, že už více učit nemusíš, nebo máš pocit, že bys ešte potrebovala niečo dopilovať? Určite áno, ak bude možnosť, tak určite prídem a stále sa čo nové učiť, takže... A na súťaž sa chystáš teďkom nebo príští rok? Áno, chcela by som ten rok. Na podzim nebo na jaro teďkom ešte? Uvidíme, ešte neviem. Dobře, tak sa teším, že sa príšte uvidíme. Ďakujem, majte sa. Ahoj, môžu sa zeptat na jméno? Ahoj, Janka Linkešová.
A odkud si k nám přijela? Z Košic. Pamatuji si, že jsi byla i minulý rok na kempu. Když to porovnáš loňský a letošní, nějakou změnu nebo naučila ses něco nového, dozvěděla ses nějaké nové informace? Určitě to bylo pro mě přínosem, keďže vlastně toho pozingu nikdy nie je dosť. Čiže vlastně pro mě bylo přínosné to, že zase jsem absolvovala další nácvik pozovania, plus možno, že aj Igor, aj všetci organizátori vychytali nejaké múchy, doplnili veci do prednášok, čiže určite bolo čo, som si aj poznámky písala. Takže určite by si doporučila ďalším holkám, ať sa prihlási na tento kemp. 100%. A na súťaž sa chystáš letos? Chystám sa, je taký plán, ale závisí to ešte od mnohých faktorov. Takže. Super, takže teším sa, až sa uvidíme príšte zase. A ja sa teším, ďakujem. Ahoj, môžu sa spýtať na jméno? Ahoj, Virginia Tatová. A odkud si k nám přijela? Z Veľkých Kapušiam. Chtěla jsem se zeptat, jak se ti líbil kemp? Veľmi sa mi páčil. Proste, keď môžem, tak odporúčam každej jednej fitnesske, športovkyni, ktorá sa chce vyskúšať. Určite je to veľká motivácia aj pre každú jednu slečnu sa trošku ukázať, zapozovať si a cítiť sa v koži aj tých súťažiacich a proste super. A co sa ti nejvíc líbilo? Pozovanie, prednášky, proste v celku všetko. Dalo mi to strašne veľa. Pripravuješ sa na súťaž? Pripravujem sa, momentálne chcem sa zúčastniť Amix Patriotka vo Vranove. Uvidíme, čo to dá, v ktorej kategórii, keď by sa otvorila kategória wellness, tak určite by som sa zúčastnila tej kategórii. To sme sa shodli, že máš na to úplne nejlepší predpoklady, takže bylo by to škoda to nevyužiť. Kdyby si sa tak nad tým zamyslela, doporučila by si jiným holkám v Bikini Fitness Camp, jestli im to určite přinese nieco, co tobie, nebo máš pocit, že by sme ešte mieli nieco zlepšiť? Určite by som každej jednej holke odporúčila, aby sa zúčastnila toho kempu, lebo mne to dalo strašne veľa. Ako doma som si pozvala tak pred zrkadlom trošku, ale toto tu, čo sa človek naučí a proste tá motivácia, tá inšpirácia, čo to do budúcna dá, to je super. Tak ďakujem moc a tešíme sa, že sa uvidíme príšte. A ja sa ďakujem. Teším sa. A ja.